Sláva Isusu Christu, vítajte pri ďalšom vydaní show MNM o duchovnom živote. Skutočne dostali sme už aj niekoľko reakcií, čo nás veľmi potešilo. Sme radi, že sa vám tá prvá časť páčila. A dokonca medzi tými vašimi reakciami bolo aj zopár otázok. Môžeme ich zodpovedať, keď chceš? Môžeme, pretože sú dosť jednoduché. No, ak by sa nahrdulo viac tých otázok, môžeme im venovať špeciálny podcast. Môžeme, je to dobrý nápad, pretože nechcel by som, aby sme odpovediami na otázky nejak pohltili ten čas, ktorý chceme venovať vlastnej téme podcastu. Aby sa to veľmi nepredlžovalo. Tak čo, chceš začať s odpovediami? Môžeme. Tak začni. Tak môžeme si zobrať tú najjednoduchšiu otázku. No, tú najjednoduchšiu si si vybral. No to hej. Takže otázka bola, ako často budeme publikovať tento podcast? A odpoveď je, že veľmi nevieme. Bude to podľa toho, kedy budeme mať čas, lebo ja mám ešte stále školu a otec má veľa vecí tu v farnosti, takže keď budeme mať čas, budeme dávať. Nebojte sa. Viac menej plánovali by sme, našu mysle je možno, že raz do týždňa, ak pán Boh dá, by sme chceli sa venovať nejakej téme, ale uvidíme, ako to bude s časom. Ale nás to zaujíma, takže vlastne budeme sa snažiť, aby to bolo nejak pravidelne. No dobre, tak na mňa zostala tá ťažšia otázka. Prepáč. Tá otázka bola v tom zmysle, ja nebudem ju celú čítať, ale bola v zmysle, že prečo sa vlastne máme učiť duchovnému životu, že je to niečo prirodzené. A znovu si myslím, že aj v tej otázke, bez toho, že som hovoril nejakú kritiku, i v tejto otázke je vidieť, že veľmi si zamieniame vedomosti z katechizmu o Bohu s duchovným životom. Lebo jedna vec je niečo vedieť, druhá vec je to aj uskutočňovať. A je tam aj niečo ešte navyše, že niečo, čo je ťažko nejak aj vysvetliť. Ja by som to povedal takýmto možno príkladom. Keď sme vo farnosti začali pred 2 rokmi formačné stretnutia, kde sa učíme, postupne prebráme jednotlivé prvky duchovného života veľmi podrobne, podľa učenia svätého Ignáca Briančaninova. Tak keď som po prvom roku urobil také nejaké zhrnutie tohto našho úsilia, tak po tomto stretnutí som dostal e-mail o jednej ženy, ona má asi tak 60 rokov, a ona mi napísala svoju skúsenosť, hovorila, že po celý svoj život si myslela, že je veľmi dobrou kresťankou. Wow, dosť hlboké. No, a to hovorí, že ten rok jej ukázal, že vlastne ani nezačala duchovný život. Takže je to dosť ťažké vysvetliť a pravdepodobne tento podcast nám chce pomôcť tomu, aby sme spoznali, o čo je v duchovnom živote a ako ho žiť. Ale tak ako ona potrebovala jeden rok na to, aby sa rozbila taká nejaká jej škrupinka, v ktorej žila, že tá predstava, že to, čo robí, je kvalitným duchovným životom. Až dostatočným. Čo postupne pochopila, keď sa vlastne učila a ponárala do toho učenia svätého Ignáca Briančaninova, ktorý vlastne dáva iba úvod do duchovného života. Takže ja by som tu niekde sa môže aj zastavil s touto odpoveďou, pretože odpoveď pravdepodobne dajú ďalšie podcasty, alebo iné podcasty, ktoré skutočne idú do hĺbky, hlavne keď je z reflexie nad učením svätých otcov,
ktoré idú do hĺbky a skutočne niekedy nám priam prebodávajú naše srdce a naše mysel a snažia sa rozbiť celú tú našu predstavu o duchovnom živote. Takže trošku trpezlivosti a možno, že otvorenosti pre tieto ich slova. Aj dobre, že si tam to skončil, lebo ja si myslím, že toto je veľmi dobrý úvod k dnešnej téme alebo myšlienke. Ja si to tiež myslím, no a myslím, že táto otázka prišla priam vhod pre to. Takže teda, kde je začiatok toho duchovného života? No, ťažko povedať. My môžeme hovoriť, že proste je to, začína sa prijatím sviatosti krstu, ale znovu tento svätý Teofán Zátvorník, ktorého dielo budeme rozobrať v inom diele, on napísal, a môže to stojí za to prečítať. On hovorí, že jestvuje moment, veľmi zretelný moment, ktorý je výrazne zaznamenaný v toku nášho života. Kedy človek začína žiť kresťanský život. A on to poviem aj tam ďalej vysvetľuje, že tento moment je momentom, kedy sa v človeku ako si prebudza ten život, ktorý mu bol daný pri krste. Hovorí, že pri krste ako dieťa musí dostane všetko, čo potrebuje pre spásu. Ale a je podporované vierou rodičov, vedením rodičov, ale v živote každého jedného človeka musí prísť ten moment, keď ten človek si nejak priam až s úžasom uvedomí, že tu ide o niečo vážnejšie a dôležitejšie, že tam cíti nejaký ten Boží hlas. No je tam aj toľko, keď ja si môžem pomyslieť, toľko prípadov, keď napríklad ľudia začali život s Bohom, keď boli veľmi chorí, alebo vážno chorí. No to je to pravda? Je to veľmi, veľmi častý moment, kedy človek ako si začuje to Božie volanie, ktoré k nejakomu prehlbeniu alebo pravosti života s Bohom. A nielen choroba, ale myslím si, že i vážne nejaké situácie, ktoré prichádzajú do života, či už priamo ovplyvňujú život, nejaká tragédia alebo ťažkosti, utrpenia alebo aj také psychologické, keď človek cíti nejaký smútok, keď cíti človek nejaké trápenie alebo ublíženie, nespravodlivosť sveta, nespravodlivosť zo strany druhých. V takých momentoch je viac otvorený pre tú Božiu milosť a dokáže rozpoznať trošku a zacítiť to aj Božie volanie. Áno. Jeden pán mi prichádza do mysle. On to so mnou šeroval trošku, takže môžem ho použiť. Šeroval? Už si typický Američan. Pardon. Toto. Šeroval, čo je šerovanie po slovensky? No to je zdieľal. Zdieľal, dobre, tak so mnou zdieľal. 13 rokov v Amerike sa podpísal po slovenčine. Že prišiel vlastne kvôli nejakému problému prišiel do našej cerkvi, obfarnosti. O koho myslíš? Lu. O Lu, no tak, no to je dobrý príklad. Ja si ho pamätám, keď on mal okolo 70, vyše 70 rokov teraz. Ja si pamätám, že a viem, že to bol večer pred liturgiou, som ešte sa modlil sám v chráme, keď niekto prišiel pomerne skoro a bol to Lu. A neznámy človek prvýkrát v našej farnosti, tak som sa k nemu prihovoril, spýtal sa. Vlastne ten človek strašne trpel, lebo pred rokom mu zomrela manželka. On bol pokrstený, ale nikdy nepraktizoval ako vieru. Ako, myslím, ako teenager zanechal vieru aj cirkev a jednoducho žil svoj život. Ale keď mu manželka zomrela, ktorú mal veľmi rád, tak odrazu tam nastala taká pre neho diera v živote a nedokázal ju zaplniť. Vlastne to je to, čo sme sa rozprávali, že Boh dal mu
No, hej. Taký posun, že poď ku mne späť. No, vytvoril tú príležitosť, kedy ten muž sa stal otvorenejší pre to Božie volanie. Možno ani nevedel prečo, ale niečo hľadal, preto prišiel do chrámu. A zase ja nemôžem už hovoriť detaily, proste, čo nasledovalo, ale strávili sme dlhý čas spolu a odvtedy vlastne on sa vrátil do cirkvi a by som povedal, že jedným z tých najhorlivejších členov našej farnosti, on je prvý, ktorý prichádza do chrámu, sa modlí. A niekedy dá hambu aj mne, že ma predbehne do cirkvi. Ale je to nádherná duša. Ako, je to pekná vizitka toho, že ako Boh môže pracovať u niekoho. Ale čo ešte môžem povedať, je, že z toho jeho svedectva si všímam, že on prináša aj iných ľudí, starších ľudí do cerkvy. Tí, ktorí nemôžu šoférovať. Napríklad myslím Jana. Jan, to je jeden z mnohých. On, Jan je starší od neho a už nemôže sám šoférovať. A Lou celý šťastný je, keď mu môže pomôcť. Takže ide pre neho, vyzdvihne ho, priniesie do chrámu. Ale nie na liturgiu, aj keď máme tie všelijaké akcie. Book study, na to štúdium toho duchovného života ho prináša, ale aj na iné aktivity, ktoré sú v farnosti. Takže on sa... Je vidieť to, že to otvorenie sa pre Boha a prijatie jeho pozvania, a nechcem ísť do detailov, teda tam v jeho prípade, ale aké nádherné plody to prinieslo. A skutočne on je jeden z tých, z ktorých mám veľké potešenie. Ďakujem, že si to šeroval. Ako šeroval? Zdieľal s nami. Ale keď ešte môžem sa vrátiť ku Teofanovi, on ešte rozpráva o jednom momente, kde sa ten duchovný život začína. No, ja myslím, že úplne ideš... Idem späť. No, ideš, nie späť, ideš úplne na začiatok toho jeho diela, o ktorom chceme rozprávať. Hej, a tam ešte predtým, než vôbec začne, taký, to je... On dáva taký prolog tomuto svojmu dielu, kde hovorí o začiatku tej korešpondencie, ktorá tvorí obsah tej knihy. A hovorí to o momente, kedy sa stalo. A možno, že to tiež... To prečítam radšej. Okay. Ten prolog je veľmi krátky a znie takto. Raz uprostred tanca na výročnom bale mladá žena pocítila náhly záblesk nesmrteľnosti svojej duše. A v tejto vízii, ktorá prebleskla pred jej vnútorným zrakom, bola otrasená myšlienkou, že všetko to točenie sa po tanečnom parkete je úplne ničotné. Mm-hmm. Udivená a vyrušená touto víziou napísala pustovníkovi. Je to normálne, alebo je to veľkou prekážkou túžiť po šťastnom živote vo svete? A vlastne táto je otázka vyprovokovala celú tú korešpondenciu, ktorú mala so svätým Teofanom zátvorníkom. Ale práve to, že proste, to je ten zvláštny moment, kedy dokonca aj uprostred nejakej našej činnosti, kde by nikto neočakával, že tam Boh nejakým spôsobom bude zasahovať, alebo tak, keď sme zachvatení dokonca zábavou, ako ona bola, uprostred tanca. Môžeme to povedať ako diskotéka. To je no, opravdu zrazu pocítila niečo. Taký moment prišiel, ktorý zasiahol jej dušu a zrazu všetko to, čo robila, čom sa tešila, čo jej dávalo radosť, zrazu to všetko sa zdalo ako marnosť. Nič. Wow. Až to dáva zimomriavky. A toto je tiež spôsob, ako Boh niekedy sa dotýka duše, že to nemusia byť len tie choroby alebo nepríjemné udalosti alebo ťažkosti, ale
priamo tak uprostred nejakej činnosti nás Boh vyruší takouto víziou, takýmto dotknutím našej duše, aby ju teraz prebudil. Ona hovorí, že bola tým otrasená aj touto myšlienkou. A myslím si, že je veľa ľudí, ktoré zažilo takýto moment. No celkom určite. Ja som si istý, že Boh dáva týchto momentov veľmi hodne do našich životov. No, je to trošku tu čudné pre mňa, že určite bolo to aj v mojom živote, že ľudia alebo ja, že to nevyužívajú tento moment. Ísť hlbšie k Bohu. Tak je to... Veľmi často sme príliš zanepráznení, že aj keď zacítime ten moment, kedy Boh nás volá, kde si vyšiel, alebo hlbšie, tak sme tak zanepráznení, že necháme ten moment alebo tú výzvu nejak odumrieť. Uh-huh. Si to uložíme, povieme, dobre, je to silné, musíme čo robiť, ale potom pokračujeme proste v zábave alebo v povinnostiach tej svojej zanepráznenosti a zvyčajne tá myšlienka alebo ten podnet odumrie v duši. Potom aj keď sa k nemu vrátim, to už nie je tak silné a zvyčajne na to rezignujeme. Uh-huh. Dobre, tak keď rezignujeme, čo máme robiť potom, alebo čo má robiť ten, koho to zasiahne veľmi hlboko? Čo má robiť? Že ten, kto chce, ktorý to v sebe si uchová, tú silu, ano, hej. No rozhodne by mal hľadať nejakú pomoc. A kde? Kde by mal hľadať takú pomoc? Tak práve v tomto prologu tej knihy, ono je tam pekne napísané, lebo tá dievčina, keď to zasiahlo na tom bale, tak ona bola udivená, vyrušená tým, touto myšlenkou. A čo, on to nechala to len tak odumrieť. Ona napísala pustovníkovi, čiže Teofánovi Reklusovi. Možno by sme mohli dať do poznámok alebo do popisu jeho životopis, aby sa vedelo jeho živote, že sme sa my tým nezobrali tým. Ona mu napísala, že či je, pretože bola tak otrasená a odrazu videla marnosť tohto sveta, tak sa pýtala, či je to normálne, alebo je to prekážka, keď niekto túži po nejakom šťastnom živote v tomto svete. Takže ona urobila veľmi dobrý krok. Ona to nenechala proste, že teraz to patranie po tom, čo má robiť, na nejakú svoju schopnosť nájsť túto múdrosť, ale ona sa rozhodla, ja potrebujem pomoc, ja potrebujem, aby mi niekto tento môj pocit vysvetlil. Uh-huh. Aj, takže myslím, že pomoc je dôležitá. Takže ten, kto hľadá, má si nájsť niekoho, ktorý je veľmi skúsený v tom duchovnom živote. No určite tak. Veľmi... Niekto, kto už prešiel tou cestou duchovného života, ktorý dokáže ukázať na kroky, ktoré vedú od tohto momentu, kedy Boh sa dotkne duše týmto spôsobom, že by im aby im poukázal na ďalšie kroky, lebo ono, my vieme napríklad mnohí, a je to nádherné podobenstvo Martonátom synovi, kde je tam, by som povedal, my môžeme povedať, že podobný moment, ten syn išiel, Martonátny syn zacítil biedu v tej ďalekej krajine a tá bieda ho prinútila vstúpiť do seba a on sa rozhodol, že vstanem a idem k otcovi. Uh-huh. My povieme, tam nemal žiadneho sprievodcu. No nemal sprievodcu, ale že ten Martonátny syn vyrastol v dome otca, poznal dôverne otca, poznal ten domov, poznal, čo to znamená byť pri otcovi, aký život očakávať. Ano. On poznal poriadok toho domu, kde býval celý čas, on len z neho utiekol. Takže keď sa spamätal, on presne vedel, kde má ísť, a čo má robiť, a čo má očakávať, a čo ho tam čaká. Proste, že tam, takže on tam nemal žiadneho sprievodcu, ale ak niekto, kto
predtým nemal túto skúsenosť poznania Boha, dôverného poznania Boha, a ten moment prichádza kvôli tomu, že by dosiahol to poznanie Boha, tak nevyhnutne potrebuje niekoho, kto mu poradí, ako, aké kroky urobiť, čo sa vyvarovať, lebo tam je toľko možností upadnúť do nejakých klamov a omylov, že ja neverím, že bez takého duchovného sprevádzania niekto môže dôjsť do cieľa. To, no. To je priam nemožné. Ak si niekto nahovára, že to môže dosiahnuť vlastnými slami, tak to je znak veľkej pýchy. Veľkej pýchy a je to predzvesť budúceho pádu, lebo to takto nefunguje v duchovnom živote. My sme odkázaní na Božiu milosť, ale sme odkázaní aj na pomoc, na to duchovné sprevádzanie, ktoré od začiatku vlastne cirkvi bolo prítomné v rôznych formách cirkvi. A tu by bolo dobré osvojiť si akýsi duch pokory a nasledovať túto radu, ktorá vychádza z tradície cirkvi a skutočne hľadať pomoc. Dobre. Dobre, ale čo napríklad mnohí sa teraz vyhlasujú za duchovných? Ako človek má rozpoznať pravého duchovného sprievodcu? No, to je dobrá otázka. Hlavne v tejto dobe. To je dobrá otázka, lebo teraz mnohí sa vyhlasujú za takmer za nových mesiašov a skutočne radia, chcú radiť druhým a chcú byť duchovnými učiteľmi. Ja by som nezačínal odpoveď na túto otázku teraz, lebo tomu je potrebné venovať dosť dlhý čas. Dobre, tak to necháme potom na budúci podcast. Myslím si, že by sme tomu mohli venovať aj budúci podcast. A vlastne ten list, o ktorom budeme rozprávať, ten prvý list, ktorý napísal svätý Teofan tej dievčine, tak z neho môžeme vyčítať také črty dobrého duchovného vodcu, duchovného otca. A popriek môžeme ísť aj trošku hlbšie. A myslím, že je vhodné tomu venovať viacej času. Dobre, takže ešte, že si mal nejaké praktické veci povedať. To je praktické veci. Ja len by som chcel, len poprosiť vás, ktorí počúvate tento podcast, lebo v tomto digitálnom svete je ľahko do neho vstúpiť, ľahko byť prítomný, ale je veľmi ťažko dať o sebe vedieť. A tiež na to, aby človek sa nejak presadil v tom digitálnom svete, na to je potrebná veľká reklamná kampaň. A tá stojí veľa peniazy, tie peniaze nemáme, alebo sme ani nechceme na to vynaložiť. Ja by som vás chcel poprosiť, ak sa vám tento podcast zapáčil, alebo ostatné, ktoré v rámci prameňov sú publikované, spoliame sa nejak na vašu pomoc. Pokiaľ viete o niekom, koho by to mohlo zaujímať, alebo je naklonený duchovným veciam, alebo je hľadajúci, pošlite mu link, alebo zdieľajte na sociálnych médiách. Alebo dajte nám aj tiež vedieť, že sa to niekde používa. Hej. A jednoducho pomôžte nám nejak to rozšíriť medzi tými ľuďmi, pre ktorých by to znamenalo duchovné obohatenie. Máme dôveru Božiu pomoc a veríme, že tá sa prejaví aj cez takúto určitú vašu spoluprácu s touto našou námahou alebo úsilím. Dobre, tak to by bolo pre dnes všetko.
Srdečne vás všetkých pozdravujeme a dúfajme, že ďalšia časť tejto našej show, ktorá vyvolala inak niekoľko úsmevov na tvári ľudí pre kvôli názvu, ktorý sme si zvolili, ale je to taký, by som povedal, typ amerického názvu. Tam ešte jedna otázka bola, že proste, že prečo je to show? Že ešte, že M&M, to sa dá pochopiť, ale show? Tak asi môže preto, že sme navyknutí počúvať americké podcasty a vlastne všetky tie programy, kde takého typu, všetko sa tu volá show. Že neznamená to zábavu, to znamená akýsi program, ktorý sa ponúka, v ktorom sa diskutuje alebo rozpráva. A je to viac voľnejšie. A je to také voľnejšie. Takže to nazývajú show a ja som sa pokúšal nájsť nejaké vhodné slovo, ktoré by to nejak pokrylo, vystihlo, ale nenašiel som. Tak som ponechal tento anglický výraz tam. Tak dúfam, že to nevadí. Možno, že to bude zvyšiť iba atraktívnosť tohto podcastu. Tak nech požehnanie Pánovo je na vás, jeho milosť, láskou, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.